Dobrý deň, toto video bude o tom, ako zakladáme v Incorportas spoločnosť. Prvým krokom pre našich potenciálnych klientov je, že si s nami dohodnú bezplatnú online konzultáciu, ktorú si môžu booknúť na našom webe www.incorportas.com. Takže táto bezplatná konzultácia vám vie byť nápomocná v tom, aby ste sa vyhli rôznym chybám, aby ste vedeli, aký typ spoločnosti je pre vás vhodný. Robíme to totižto pre vás na mieru. Na základe konzultácie si budete vedieť aj nastaviť vaše očakávania a my vám budeme vedieť pripraviť cenovú ponuku. Z cenovej ponuky sa dozviete, koľko stojí založenie spoločnosti a aké ostatné služby budete ako podnikateľ v Emirátoch ešte potrebovať. Následne vám zašleme zmluvu na podpis a vystavíme vám faktúru. Po úhrade tejto faktúry môžeme začať so zakladaním spoločnosti. V ďalšom kroku od vás budeme potrebovať, aby ste nám zaslali kópiu cestovného pasu a ďalšie doplňujúce informácie, ktoré potrebujeme k tomu, aby sme vám spoločnosť založili. Posledným krokom je samotné založenie spoločnosti, ktoré trvá zhruba 7 dní. Počas celého tohto procesu budeme s vami v neustálom kontakte. Ďalšou fázou, ktorá následuje, je vybavenie rezidenčných víz. O tomto sa dozviete v ďalšom videu.